je technika, ktorej korene siahajú do ďalekého Tajska a ktorá sa odtiaľ aj začala rozrastať po celom svete. My sme zavítali do rodiny Praskačovej, ktorej Jaroslav je člen, ktorý sa venuje tejto technike a vlastne to technika vyrezávania do ovocia a zelenín. On je aj jediným carving majstrom v osade a vlastne Padenčania možno aj vďaka jemu počuli za túto techniku. My sa teraz porozprávame s ním, on nám vlastne priblíži, aká je to technika. Carving je vlastne vyrezávanie do ovocia a zelenín. Prichádza z Tajsku. Pred okolo 700 rokmi sa vznikla v hlavnom meste v Tajsku, kde Tajlandžania sami majú urodené taký talent, kde vedia ukrašávať alebo vyrezávať do ovocia a zeleniny. Oni majú také manifestácie, také festivály, kde svojmu kráľovi robia také aranžmány z ovocia a zeleniny, kde potom tie aranžmány dajú do košičkov a tie košičky potom pustia do rieky, ktorá ich nesie presne do mora. A konkrétne ty, kedy si prvýkrát počul za túto techniku? Áno, ja som počul za túto techniku aj carving pred dvoma rokami. Iba pred dvomi rokmi a odtedy už si všeličo navyrezával, máš za sebou už všelijaké aj odmeny, ale aj tieto okrasné predmety. Ale nech od začiatku tedy. Kedy si urobil svoj prvý taký predmet s tou carving technikou? Ja som svoj prvý predmet urobil takú z paradajky, takú ružičku, ktorá je taká jednoduchá, ľahká. Potom som začal vyrezávať také jednoduché veci, uhorky, rodkve, potom paradajke, potom cvikľu, potom som začal vyrezávať, že bola zima, tak som začal tekvicu. Za tú tekvicu som tak vyrezával dosť veľa času, som sa pozeral na internet, ako druhí majstri to vyrezávajú. Potom ja som začal celú hobby kopírovať a normálne ja som si dodal veľa čo svoje, veľa čo jeho, tak taká mi bola veľmi úspešná tá prvá tekvica. Určite. A vôbec aj o tejto technike, teda o carvingu, si sa dozvedel z internetu? Áno, áno. Ja som prvo pozeral také video snímky, fotografie a potom som tak skontal, ako by to malo ísť, technika, ako sa používa a potom tak som začal. Každý vyrezávaný tvar je originál a rukopis tvorcu je nenapodobiteľný. K profesionálnemu zdokonaleniu prispeli jeho pobyty v zahraničí v Česku, kde absolvoval odborný kurz vedený skúseným lektorom. Prvo som sám sa učil preko internetu, potom som nacvičoval jedno rok a potom som uvidel na internetu, že postoja tie carving kursy. V Srbsku ešte nie, nie je to ani jeden. A ja som bol, je to na Slovensku a Česku, žena je to známy jazyk, tak som tašiel do Česku u lektora Ľudeka Prochádzku, kde som skončil dva kursy. To Benešové v Prahu, Česku. A ako si sa vôbec dostal tam, teda, že vyhľadal si to na internete, videl si, kde to je, kde sa to usporadúva a ako si vôbec tam potom prišiel? Áno, ja som to všetko plánsky urobil si, že prvýkrát som cestoval na tú stranu zahraničí, na Slovensko a Česko. Som sadol do autobusa, som tašol presne do Prahu, vozil ten autobus. A potom som vlakom odišiel presne do Benešova, potom som tam našiel ubytovanie a potom som sa spoznal tam s lektorom a potom nasledujúci deň sme mali ten kurz. Čo znamená, že ty si tak z vlastnej iniciatívy odišiel do Česka na ten kurz a tam si potom vyhľadal tých školiteľov a koľko trval ten kurz? Ten jeden kurz trval jeden deň, alebo 8 hodín. Ja som bol 2 dni tam. 5 dní som bol tam zbok testovaní, ale som mal 2 dní kurz. A čo sa tam nové naučil, čo si dovtedy nevedel o tejto technike? Tam som mal taký tajský styl, som sa učil. Ja som to aj drol robieval, ale nie som tak presne, nie som používal takú techniku. Nové veci som sa naučil, nové detaily, nové lístky, nové ružičky, tak šakovaké. Teda všeličo si sa aj tam naučil.
Nadalej niečo podobné ešte? Teda vôbec v našej krajine sa neorganizujú ani podobné kurzy, nejaké školenia nie, na túto nie, tému? Ešte nie. A vôbec do Srbska kedy zavítala táto technika? Táto technika zavítala pred pár týma rokma. To skoro, je 5 rokov liesto. Prvýkrát bola vystúvaná na Bielom dvori, aj na gastrofestivále v Ľuboví. Tam prvýkrát urobil Tanis Imširovič z Belehradu, tak on bol ten, ktorý začal carving v Srbsku. A poznáš vlastne koľkých carving majstrov poznáš tu na konkrétne v našej krajine? Ano. Keďže, ako sme povedali, táto technika sa iba teraz rozrastá tu na našej krajine. Prvýkrát som spoznal carving majstrov v tohto roku na Belehradskom veľtrhu. Tam som upoznal Saša Maleša a potom bolo organizované Delta City taká prezentácia carvingu, kde som ja tam neúčastoval, ale som bol navštíviť tam mojich kolegov. Tak tam som ešte 5 carving majstrov spoznal, aj medzi nimi bol aj Slovák Pavel Chrečanský Sáču. Potom bol aj z našej obci, z Develáču, Michal Siladi. Teda Slováci sú iba dvaja v našej krajine. Iba dvaja v našej krajine, aj iba dvaja z našej obci. Naša obec má to je 2 carving majstrov. Doteraz, kde si všetko prezentoval tieto predmety ozdobené carvingy? Prvýkrát som prezentoval prošlého roku na tekvicovej zábavy v Padiny, ktoré organizovala ženský spolok Padina. Také tekvicové aranžmány, tekvicový stôl. Potom som mal druhýkrát takú prezentáciu na Bostani Adevi dvore. Potom som bol s klubom kreatórnicou Bačkom Petrovci pre ich slavnosti. My mali také víkendovú prezentáciu. Potom som bol s kreatórnicou pre Kovačický október. My mali taký víkendový. Prejav? Áno, prejav, izložbu. Výstavu, áno. Áno, výstavu. Ale to je všetko tu na, v okolí. Áno, v okolí. V našej krajine. Zatiaľ neboli také náznaky, že si mal možnosť prezentovať túto carving techniku ešte nie. V zahraničí? Ešte nie. Prvýkrát som bol teraz v Belehradskom sajme na veľtrhu. Aj teraz som bol taktiež na Belehradskom sajme, tak to mi bolo tak ako najďalej. Ale to je iba prezentácia tých diel, alebo je aj nejakého súťažného charakteru, že odmeny možno získať? Prvýkrát som bol takého charakteru bol ako výstava, áno. Aj som ako ukazoval, ako sa to pracuje. A teraz bolo prvýkrát ako súťaž. Vidíme tu na máš aj ceny, alebo už diplomy, ďakovné listy, tak porozprávaj nám teda, ktorý je z ktorej súťaže alebo už podujatia. Áno, tento prvá diplom je z tekvicovej zábavy z Padín prošlého roku. Mám aj taký ďakovný list, nie tu. Toto je certifikát pre kurz, ktorý som bol v Česku. Bolo mi veľmi pekne tam. Aj tento tretí tom je ako ďakovný list z tekvicovej zábavy tohto roku. Tohtoročnej. Áno. A spolupracuješ s spolkami, združeniami, kde ťa pozvú, aby si urobil takú výstavu z týchto predmetov? Tak kde si doteraz? Ja som v rámci takých podujatí, teda nie samostatne. Účastujem iba s kreatornicou, potom s ženským spolkom, s turistickou organizáciou obci Kovačici, s vašou televíziou, z RTS som taký mal prezentáciu aj z RTV z Vojvodiny. Všetko to v slovenskej redakcii boli. Aj toto viacej som asi nemal s nikým. Vyrezávanie do ovocia a zeleniny je nielen krásny koníček, umenie, ale aj športová disciplína fruit carving. Táto technika sa neustále zdokonaľuje a vyrezané tvary dosahujú priam umelecké diela. Asi, že v 2014 odcestujem na Slovensko, kde tam je veľký trh turizma, kde účastujú také súťaženia z carvinga.
tak možno pôjdem tam. A chcel by som ešte raz odniesť do Českej ešte na dva kurzy. Teda ešte zdokonaliť si. Áno. Nezručnosti. Potom máme ešte na budúce aj sledujúci rok, to je na budúci rok, Carving Cup 2014 organizovať ešte raz. Nech sa vrátime konkrétne na techniku. Ktoré ovocie, či už zelenina, je najvhodnejšia na vyrezávanie? Pre mňa lične najkrajšie je melón, pretože má tri farby, zelenú, bielú a červenú. Tak také detaily, jak je vyrezávanie, prichádzajú najkrajšie farby, tak to mi je také najkrajšie. A všetko mi je také pekné, aj stekvici, to má, môže mať tri farby, keď sa vie pekne urobiť. Inšpiráciu čerpám lebo z hlave, lebo mi tak prichádzajú. Lebo ja keď počínam robiť, ja si tak ukľúčim hudbu, potom on mi hudie a ja ako robím, tak mi prichádza. Same od seba, že? Áno. A je to náročné? Koľko potrebuješ, kým vyhotovíš? Koľko času? Koľko času? Pre takýto, toto mi je najväčšia tekvita doteraz, ktorú som vyrezával, mi bolo na čin 4 hodiny. A takéto menšie 2 hodiny. Prvýkrát som robil takéto tvári, isto okolo 2 hodín mi bolo potrebne. Tak kým sa to nevypraxujem, tak potrvá dosť. Tekvica sa mi najviac páči pre vyrezávanie a taká aj sezóna prišla, že máme tekvice, pretože má také dobré meso, kde sa dá ľahko vyrezávať, aj veľa druhov tvarov sa môže vyrezať. Tak. Všetky predmety sú unikáty. Ani jeden melón, ani jednu tekvicu, ani jednu mrkvu, alebo bylo, čo som nerobil isté. Všetko, ako prichádza, tak sa snažím všetko inak a inak ju vyhotoviť. Vyrezané ovocie a zelenina tvorí originálny a nevšedný doplnok na rôzne príležitosti, od svadieb cez krstiny, životné jubileá, promócie, firemné akcie či dôležité spoločenské a rodinné udalosti, respektíve vlastné potešenie z krásy vyrezaného tvaru. Ja presne obdobujem pre také, že som po profesii kuchár, tak pre také jedlá dekorujem, potom dekorujem švédske stoly, bufetové stoly, potom koktejlové stoly. Potom som robil pre detské rodinné dány, také ovocné aranžmány. Potom pre 8. mart som robil kvetové aranžmány. Potom pre svadby, pre slavnosti. Teda ľudia si aj tak súkromne objednajú pre nejakú svoju príležitosť, príležitostne? Áno. Kto sa ma opýta, tomu spravím. Keď som začínal toto robieť, som robil pre seba len. A už teraz toľko času pre seba nemám, robím pre druhých. Takže dosť veľa mám. Spomenieš si, aj v Kovačici bola organizovaná nejaká súťaž, o čo ide? Áno, to som presne ja začal organizovať. Ja som ten, ktorý to začal, aj mi pomohol tu veľmi relax.
aj turistická organizácia, aj veľmi ďakujem, že nám pomohli. Aj medicky nás podporila televízia v občine Kovačica. Tak bolo to veľmi pekne, aj tam som spoznal ešte jedno 10 karving majstrov, prišli nám aj z Makedónie účastníčka, aj dvaja nám prišli z Republiky Srbskej. Tak táto manifestácia bola taká organizovaná ako melónový šampionát, kde sa nám zúčastnili takí 11 súčasníci. A bolo to tak veľmi pekne, sme sa zabávali a ako žiri nám prišiel poznatý kuchár Saša Mišiť. Potom ten, čo prvýkrát doniesol carving, Tanis Imširovič. Aj z Švajcarsku nám prišiel Jovica Ďurdevič, kuchár, isto nás podporiť a pomohnúť. Tam sme mali takú prezentáciu, to bolo 2. a 3. august, celé to, kde ľudia sa mohli prísť pozrieť, ako sa to robí, čo je to presne, čím sa my zaoberáme. Také sme sa dokopy dali taký 10. 15. tak to veľmi pekne vyzeralo. Tak som bol prezadovolený, ako to vypadlo do kraja. To bolo to súťažného charakteru. Aké bolo vyhodnotenie? Si niečo obsadil by? Ja som sa isto súčasnil. Na budúce sa nebudem, lebo som bol organizátor. Tak ja som osvojil 6. miesto. Prvé miesto išlo do Debeláču, Michal Siladi osvojil. Druhé miesto získali jeden chlapec z Republiky Srbskej. A tretie miesto Slovák Pavel Chreťan. Tak aj Slovák Edom osvojil, tak šlo tretie miesto do Kisáču. Sú také tendencie, že sa to stane tradičným podujatím, že sa bude naďalej organizovať, alebo to bolo iba... Ja sa budem snažiť, aby to bolo tradične u nás, lebo keď bol ten carving klub a ľudia u nás, našej obci, už vedeli, čo je carving, tak to ma teší, že všetko lepšie to ide. Nedávno milovníci techniky vyrezávania do ovocia a zeleniny založili asociáciu majstrov carvingu Srbska, ktorej tajomníkom je práve náš spolubesedujúci Jaroslav Praskač. Asociácia carving majstrov Srbsku sa založila tak pred jedným mesiacom. To neskoro, tak ešte tak sa rozvíja tá asociácia, kde som ja tej asociácii sekretár. Tak ja myslím, že to budeme rozširovať všetko viacej, robiť také prezentácie. Ďakujúc asociácii sa budeme snažiť, aby carving zažil v Srbsku. Lebo presne 90% ľudí u nás to nevie, čo je. Iba tie 10%, ktorí vedia, tak to sa tešíme, že vedia a že sa budeme snažiť ešte viacej, aby boli. Naposledy, kde si prezentoval tieto svoje umelecké výtvory? Ja som teraz prezentoval, prošlý týždeň som bol na Bielehradskom sajmu, ktorý organizoval súčasení, také ako výstavu, časopis Praktika, kde som bol, takéto veci, ktoré to tu nám môžete vidieť, som doniesol presne senka do sajmu, tak bolo to veľmi pekne, som spoznal tam ešte nových kolegovcov, ktorí sa zaoberujú carvingom a som sa ponovo stretol so starými kolegami, tak sme sa tak zabávali, bolo nám pekne. Na nedávno usporiadanom 8. veľtrhu etnopotravín a nápojov, ktorý sa konal v Belehrade, s tradičnými jedlami a nápojmi sa predstavilo 320 vystavovateľov s asi 1500 výrobkami. V posledný deň veľtrhu bola revue tort a sladkých pečív a tiež súťaž v dekorácii ovocia a zelenín, čo zorganizoval časopis Naša praktika. Jaroslav Praskač na rovnakej obsadil druhé miesto a hovorí, že je spokojný, keďže sa na tomto veľtrhu zúčastnil prvýkrát. Don zvládnutia tých najťažších techník je obrovská dávka trpezlivosti, dobrý učiteľ a predovšetkým práca s kvalitnými nožmi. Jednoduché tvary sa dajú zvládnuť za niekoľko minút, hovorí Jaroslav. Zvládnuť však plastické a reliefne vzory si vyžaduje niekoľkohodinovú sústredenú prácu.
Dnes sú najžiadanejšie svadobné motívy z čerstvého vodového melóna, cukrových melónov, tekvíc, ale predovšetkým kvetinové motívy. Tie sa však nedajú nikde kúpiť. Toto naradie u nás v Srbsku sa nemôže nikde nájsť. Tak som ja zaprosil kamaráta, aby mi doniesol takýto jeden set, ktorý sa presne používa pre carving, pre vyrezávania. Tak mi doniesol tento set a takú knihu, z ktorej som sa ja učieval, aj preko internetu, aj preko tej knižky. Potom som začal aj také nejaké sám veci vymýšľať, ako mi prišli. Potom som preko internetu si poručil tento veľký set, kufrík. Potom mi doniesla tá kamarátka zo Slovensku. Aj keď som bol teraz na kurze v Česku, tak som si ešte dokúpil tento tajský nožík. Aj takéto ešte dva nožíky, ktorý mi slúžia pre vyrezávanie tvary. Okrem do ovocia a zelenín, carving technikou možno vyrezávať okrem iného aj do mydiel. Aj náš spolubesedujúci má niekoľko voňavých predmetov, ktoré sám ozdobil. Carving možno uplatniť nie len na ovocia a zeleniny, ale aj na mydlo. Vidíme v ruke, držíš také ozdobené mydla, tak porozprávaj nám teda, ako sa to robí a ktoré, čo používaš, aké naradie. Áno, robívam aj mydlo. Toto mydlo som doniesol z Českej, keď som bol, lebo u nás také, možno sa aj dá nájsť, ja som ešte nenašiel. Nemôže sa obyčajné mydlo vyrezávať, lebo sa ono drobí. Používam istú techniku, ako je pre vyrezávanie ovocia zelenín. Tak všetko je to isté, len druhý materiál. Teda musí byť špeciálne, a to vôbec nemožno tu nakúpiť v našej konkrétnej krajine. Ja som počul za jednu ženu, ktorá to robieva, myslím, že z Nišu. Myslím sa kontaktovať s ňou, aby som potom si doniesol domov, aby som mohol to pracovať na mydle. Lebo mydlo potom môže stať dlhšie, dok sa nepoužíva. A vôbec sa nemôže používať, vyrezávať ani do toho domáceho? Neviem, nesroboval som. Neviem. Myslí byť glycerínsky, aby sa nedrobil, tak možno môže aj do domácie, neviem. A do čoho ešte možno uplatniť túto techniku, teda vyrezávať? Do čoho ešte sa môže? Vyrezáva sa môže aj do sviečky, to som nespróboval.
potom sa môže vyrezávať aj do dreva. Ja nemám taký halát, aby som mohol do dreva vyrezávať, a za ostatné neviem.